Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes s dúškom čerstvej vody si pripijam na zdravie nás všetkých. A dnes by som sa chcel s vami následne alebo nadväzujúc na včerajšie video podeliť ešte o jednu listinu, ktorá je najvyššou formou právneho predpisu, ktorý sa vzťahuje na právne vzťahy právneho nástroja na tejto planete. Je to trošku komplikované, ale má to názov motu proprio a budem vám čítať, čo to znamená, pretože motu proprio bolo vydané z vlastného podnetu pápežom Františkom dňa 11. júla 2013 a s platnosťou od 1. septembra 2013 uvádza v skutočnosť, že všetci zamestnanci spoločnosti, ktoré sú založené podľa rímskeho práva kúrii, to znamená, že všetci členovia, manažéri, riaditelia, úradníci, zamestnanci súdov, zamestnanci vlád, orgánov činných v trestnom konaní, zamestnanci bank, inkasných agentúr a podobne, už nie sú imunní. A od tohto dátumu, to znamená, že od 1. septembra 2013, sú a budú osobne zodpovední za trestné činy a podvody, ktoré spáchali proti ľudskosti, rovnako tak ako za zbavenie slobody, za zabavenie domov, aut, peňazí a investícií. Je to veľmi podstatné, pretože mnohí naozaj nie len za posledné 3 roky participujú na trestných činoch spáchaných proti ľudskosti a musia vedieť, že na toto existujú právne páky a že všetká sranda v úvodzovkách sa raz skončí. Takže oznámenie o skutočnosti, o osobnej zodpovednosti jedinca sa týka aj úradníkov, aj policajtov, aj všetkých ozbrojených zložiek, aj všetkých exekútorov, aj súdnych vykonávateľov, aj politikov, aj ústavných činiteľov, advokátov, prokurátorov, sociálnych pracovníkov a všetkých ostatných, ktorí sú zamestnancami spoločnosti a ktorí sú zamestnancami spoločnosti. To znamená, že tí, ktorí by mali konať pre nás alebo pre dobro a blaho na všetkých, tí, ktorí to robili naopak. Ako som povedal, ja nie som ten, ktorý súdiť bude, ale verte tomu, že sú ľudia, ktorí súdiť budú a títo všetci, ktorí sa v úvodzovkách zviezli alebo participovali na zločinoch proti ľudskosti, musia s týmto počítať. Viete si motu proprio aj dohľadať. A pod týmto videom budem ešte s vami zdieľať úplne nový otvorený list voličov, ktorí nesúhlasia s tým, čo sa u nás deje. Tento otvorený list je pripravený pre politické strany. Takže tí, ktorí chcete, môžete si ho prečítať, tí, ktorí chcete, môžete participovať. Čo je veľmi dôležité, veľmi veľa vecí sa blíži do finále, nebudem to tu otvárať, nemám na to kompetenciu, ale čo je veľmi dôležité, že náš protivník využíva každý jeden deň. Nielen preto, že sú za to platení, aby vymýšľali agendy, ktoré sú proti nám, ale čo je dôležité, že dokážu byť oveľa aktívnejší, pokiaľ si zadajú nejaký cieľ. A pokiaľ my tu chceme uchrániť seba, svoje okolie, Slovensko ako také, pokiaľ chceme naozaj nastoliť spravodlivosť a rovnosť, tak musíme participovať úplne všetci. Preto ten rozhľad a zainteresovanosť všetkých nás je nevyhnutná, preto aj ja, k čomu som schopný sa dostať, v čom som schopný participovať, samozrejme posúvam ďalej, ale nie som ani ja záchrancom nikoho, robím to pre seba a o čo sa dokážem, o to sa podelím, ale čo je veľmi dôležité, hľadajte si vy práve tie komunity, tak ako vám hovorím, či už cez národneobrodenie.sk alebo si nájdete vo svojom okolí komunity, ktoré vznikli. Takisto tento otvorený list je pripravený cez Archu, je to celoslovenská sieť,
Takže všade na Slovensku už sú komunity pripravené a je veľmi dôležité, že keď príde naozaj bod zlomu, kedy budeme musieť zabrať a nebude už iného riešenia, tak to bude skúška správnosti, že či sme to zvládli alebo nie. Takže ešte raz dúškom čerstvej vody pripijam aj na konci tohto videa na nás všetkých a som pevne presvedčený, že všetko, čo máme pred sebou, má jednak zmysel a jednak, že nás to posunie presne tam, kde sa potrebujeme dostať. Možno nie všetkých, ale tí, ktorí chcú ísť dopredu a nehodlajú takýmto spôsobom ďalej upadať, pretože či už morálne, alebo ekonomicky, alebo akokoľvek vôbec nenapredujeme, ale upadáme, tak si myslím, že takíto ľudia určite urobia všetko aj pre seba, aj pre svoje rodiny, pre svoje deti, pre svojich rodičov, pre tých seniorov, ktorí majú teraz právo na to, aby sme im ukázali, čo my dokážeme urobiť.